Čaute ľudia, vítam vás v ďalšom videu. A dnes si ideme zahrať také, že tu sú také veci, že oni sa schovávajú. A už máme hneď jeden strop. Skap. Dobre, máme jedného a oni sa takto schovajú. Mňa teraz pre chvíľu zničili. Viem, že niekto je tekvice, ale... Počkať. Že by... On je taký tu. Aha, tak nič. Dobre, tak nič. Nič. Dobre, dozadu sa nedá ísť. Počkaj. Nič. Či kokos, ja neviem. A vidím, aký veľký strom sa hýba. Aha, mám ťa. Ešte čebalovka. Yes, mám ťa. Ešte niekto tu je. Ešte. Dobre. Tu sú všetko dávno aj tam. Čau. Vyhral som. Dobre, máme jeden gift, takže 100 coinov. No to je dobre. A vlastne o tom toto je. A ja sa budem schovávať a ja som bol v tekvici, ale zabili ma totálne, že chvíľu som bol ticho, lebo som zabudol totálne na vás a ideme hrať. Dobre, som zvedavý, že či budem ten, ktorý strieľa, alebo či budem ten, ktorý, viete, sa schováva. Dobre, ja som kto? Haló. No, takže... Ja sa neviem pohnúť asi, či? Počkaj. Ja som tento tu kvetinač. Dvoj nemôžem ísť. Kde nie sú také kvetináče? Tak to nie. Sem do rohu pôjdem, takto. Nie, to by si všimli. Tu už je strom. A veľa coinov tu je ináč. Kde? Čo? What? Už sme hneď vyhrali. Dobre, toto by asi bolo prišlo video všetko a čo?